Toto je paráda. Vystup, konečná vystupovať. Počkaj, tak toto si asi vezmeme so sebou, nie? To tu môžeme nechať. Nie, to tu nechajte tak. Nechaj, Vládko, nechaj. Poď. Si počkaj. Doma, mám ti zabúchať na bránu. A je doma. Vládko, kde si? Mal si zabúchať som ti mal. Dobrý deň. Tak sme konečne tu. Dobrý zdravíčko, servus, vítaj. Dobrá vinohradnická ruka, dobrý človek, starý modranský vinohradník, kamarát. Dobrý deň, teším ma. Dobrý deň, Európenka, teším ma. Herec, komediant. No, poďme teda na ten pohárček vína. No, je teplo, takže by sme si aj zaslúžili. Nech sa vám páči, poďte ďalej. Prehovorili ste nás. Poďte, priatelia. Pohárek máš? Mám pohár. Tadiaľ. Ja prehovoril hneď. No ináč, ja som si myslel, že si nedám, ale akože, no asi, hej. Poď, Juro, no, nech sa páči. Nie, páš po tebe. Ja som. Mladenci, Riesling Vlašský, nech sa páči. 2011. Inak by som si nedal, ale tak zo slušnosti. Nech sa páči. Ja tiež mám nejaké zásady, ale tie tu neplatia, alebo však. Jaj. Z také ťažšej pôdy je to. Kotárnej. Vítajte u nás, Fedor, na zdravie. Ďakujem veľmi pekne. Na zdravie. Na zdravíčko pre vás. Táto pivnica je stávaná v roku 1924. Postavili ju moji starí rodičia. Jaj. Fajnová studená pivnica. 15 stupňov je tu teraz. Oh. Nech sa páči. A toto je pomerne alkoholické, alebo to je pomerne? 12,5 alkohol má. Mám alkohol. To je naša modranská odroda. Mám dva veľkliny, tento je z hlín. A myslím, že by to malo byť aj ako, podľa môjho názvu, ako regionálne víno, pretože tu každý vinohradník v Modre mal veľkný zelený vo vinohrade. Silvana veľkný zelený. Teraz Silvan už nie, ale veľkný zelený. Ja. Dokonca. Ale nebudeme to... Nebudeme to všetko piť, lebo bude toho veľa dnes a slnko je ešte vysoko. Tak dobré, to je pravda. Dozvedeli sme sa veľa o víne a vypili sme si veľmi, veľmi dobré vínka.